Správy televízie Severka. Zníženie emisií, byť šetrnejší k životnému prostrediu a podporovať podnikanie. To sú ciele, o ktorých počúvame z rôznych strán, no prax ukazuje, že často to ostáva iba pri vetách, začínajúcich na bolo by dobré urobiť. No aj na Slovensku sa nájdu svetlé príklady, ktoré neostali iba pri slovách, ale svoje myšlienky pretavili do reálnych skutkov. Tak ako v prípade výstavby biomasového logistického centra v Kysuckom Lieskovci. Zmluvu na projekt, ktorý si vypýta 6,5 milióna eur, podpísali vo štvrtok na pôde Združenia Biomasa. Takýto drahý projekt by bol bez pomoci zvonku asi nereálny. 3,4 milióna eur pôjde z norských grantov. Takýto grant je veľkou podporou pre tento región. Dnešná prezentácia nás veľmi zaujala. Dúfame preto, že tento projekt bude veľkým prínosom ku ekonomike a k jej trvalej udržateľnosti. Biomasové logistické centrum rozšíri škálu biopalív na Slovensku. Čiže bude sa zaoberať jednak nákupom aj predajom všetkých druhov biopalív. Čiže nie len drevných peliet, priemyselných drevných peliet, ale aj drevných brikiet, kusového dreva a ďalších komodít. A tým sa stane strategickým zásobníkom pre biopaliva na Slovensku. Financie, ktoré nepôjdu z norských grantov ani zo slovenského rozpočtu, pochádzajú z bankového úveru. A tak sa logicky natíska otázka, či sa tento 3-miliónový dlh nepremietne do cien. Biopaliva by tak mohli stratiť jednu zo svojich základných výhod, ktorou okrem šetrnosti k životnému prostrediu je nepochybne aj cena. Podľa Kaucovej niečo také nám nehrozí. Založenie tohoto trhu s ďalšími biopalivami je aj o tom, že grantová podpora, ktorá je potrebná hlavne na to, že prvotné investície na zriadenie, zariadenie a nákup biopalív je veľmi drahé, ale už potom následne prináša spotrebiteľom aj nižšie ceny, ako sú ceny iných palív na trhu. Zmluvu podpísali aj za účasti norskej veľvyslankyne, zástupcov spoločnosti Biopel a úradu vlády. Realizácia potrvá približne 1,5 roka. Na Slovensku máme ešte ďalších 7 projektov v súvislosti s bioenergiou a všetky budú zrealizované v najbližších 2 rokoch. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.